Vidíme sa po mesiaci a dneska je Mikuláša, takže dôvod na oslavu. Nevyzerám síce ako Mikuláš, skôr ako čert, ale myslím si, že to spolu zvládneme. Ktorí z vás ste tu boli aj minulý raz? Dvihnite prosím ruku. Celkom dosť. A čo si pamätáte z minula? Ty sa rovno aj hlásíš. Dobre, výborne. A ďalšie? Čo tam bola? Výborne. Výborne. Áno, tak už to vyskladávame, že príhovory však, potom chvála, obeta. Áno, jednota, evangelizácia. Čiže celkom sme to asi vyskladali. Mám taký pocit, že moc ste toho nepustili do života, lebo ste si ledva spomenuli, ale niečo sme si spomenuli. A ja sa pokúsim spôsobiť, aby vám to išlo trošku viac pod kožu. Ale super, že sme si to takto poskladali a sme hovorili, že všetky majú jeden taký spoločný znak a to je? Presne tak. Že všetky tieto veci sú nezištné, nie sú zamerané na nás, teda na mňa samého, ale sú zamerané smerom von. A toto má Boh rád, že keď my nemyslíme iba na seba, ale myslíme smerom von, myslíme na Boha, na veci, ktoré sú jemu vzácne a myslíme na druhých, tak Boh uvoľňuje viac požehnania. A samozrejme, pritom sme požehnaní aj my, nebudeme to zakrývať, hej? Ale nie je to ten prvotný motív. My sme požehnaní preto, lebo Boh vidí našu otvorenosť a naše srdce sa dávať a tak nás požehná ešte viac. Lebo vie, že keď nás požehná ešte viac, my dáme ešte viac ďalším. A tak nás znova požehná ešte viac a my dáme ešte viac ďalším. Keď to nerobíme, keď si nechávame veci iba pre seba, tak Boh nemá nejaký špeciálny dôvod nám dávať stále viac a ešte viac. Aj keď mnoho kresťanov sa tak modlí, zvlášť v charizmatických kruhoch, aby im Boh dal ešte viac. Ale zabúdajú pritom viac dávať. Takže vtedy to nefunguje. Vtedy sa to proste niekde stráca. Asi poznáte, ja neviem, či som hovoril aj minule, ten známy kazateľský príklad rozdielu medzi Mŕtvým morom a Galilejským jazerom. Že obidve sú prepojené Jordánom a Galilejské jazero je také, že Jordán do neho vchádza a aj vyteká. Ale do Mŕtvého mora iba vchádza a stráca sa. Že kazatelia toho často používajú na vykreslenie toho, že keď príjmame a dávame, tak sme veľmi príjemná, čistá voda a studňa pre iných. Ale keď iba prijímame a nechávame si pre seba, tak v podstate nie je v nás život, alebo stráca sa život. Hej. V Galilejskom mori alebo v Galilejskom jazere, ak chceme, je ohromné množstvo rýb a živočíchov. Je proste aj krásne prostredie okolo, je tam zeleň, sú tam stromy, ktorých v Jeruzaleme teda v Izraeli nie je až tak veľa. A okolo Mŕtvého mora je iba piesok a skaly a v Mŕtvom mori žije absolútne minimum nejakých živočíchov, lebo pre tú slanosť neprežijú. A všetky tie veci, ktoré sme si hovorili naposledy, sú také, aby my sme prijali a dávali ďalej. A to je jednoduchý návod na to, aby sme sa dostali niekam za to, čo žijeme doteraz. A aby sme dostali nové pochopenie Božích vecí a nové pochopenie na to, ako pozeráme na Pána a ako žijeme náš život a ako sa nám aj veci dejú. Niekto spomínal to, že
niekedy sme takí sklamaní z toho, že sa ako keby nič nedieje, že sa o niečo snažíme a že sa modlíme a že sa veci deje veľmi málo. Hej, s Marekom som telefonoval ešte včera, už tušil, že možno budú rodiť a celkom sa aj trafil. O 2:00 v noci mi napísal teda, že už idú do nemocnice, aby som to vedel včas. Mohol by to napísať aj ráno a napísal mi to o 2:00, aby som bol povzbudený. A on hovoril, že som taký smutný, že proste Božie slovo hovorí o mnohých veciach, ktoré sa diali v cirkvi alebo ktoré Boh chce robiť a že mám taký pocit, ako keby my sme boli od macochy alebo niečo také. A samozrejme vieme, že chyba nie je v Bohu. Hej? Pán Boh si proste nepovedal, že už na zemi bolo dosť požehnania, zatiahnem kohútik. Práve naopak. Cirkev nás učí, že vlastne turíce alebo vyliatie Ducha Svätého stále trvá. Že začalo pred necelými 2000 rokmi v Jeruzaleme a že stále trvá. Čo, keby ste mi nechceli veriť, tak si to môžeme pozrieť aj v katechizme alebo závallame Ríšovi. Podľa mňa tento vie z pamäti, že ktorý to bude verš. Ja až taký dobrý nie som, ale vyučoval som to niekoľkokrát, takže viem, že to tam naozaj je. Že proste Boh otvoril všetku tú milosť, ktorú má a ten kohútik nikdy nezastavil. Akurát, že proste my máme taký pocit, ako keby nič netieklo. Ja si osobne myslím, že je to v tom, že Boh neustále proste dáva svoju milosť a my ju nevieme spracovať, respektíve nevieme ju uchopiť, nevieme v nej vykročiť. A možno je to jedna z vecí, alebo bol by som rád, keď to bola jedna z vecí, ktorú sa naučíme vlastne, alebo v ktorej sa naučíme to, že sa dostaneme niekam ďalej. Ako sa volajú tieto stretnutia, že za horizont. Niekam, kam sme doteraz nevideli, ale budeme vidieť. Niekam, alebo niečo, čo sme neprežívali a budeme to môcť prežiť. Rozprával som vám minule o vášni pre Krista, alebo nie? Pozrite si poznámky. Nerozprával som vám o vášni. A dneska vám poviem niečo krátko o vášni a potom vám poviem niečo o tomto meste a o našom srdci a o tom, ako môžeme priniesť niečo nové a niečo veľké. Takže minule som vám povedal veci, ktoré potrebujeme mať na to, aby Boží oheň horel silnejšie alebo zapaloval sa aj na miestach, ktoré nie sú zapálené. Hej. A hovorili sme si o tom, že v Žiline a okolí a vlastne v celom tomto kraji nájdeme veľa oblastí, kde nehorí žiadny oheň, alebo kde ten ohník len tlie a pritom Boh chce, aby proste jeho ľudia horeli preňho. A tak správne ste to vymenovali, tie veci, o ktorých sme hovorili, a zopakujem ich ešte raz. Sú to príhovory, modlitby príhovoru. To je taký ako keby začiatok. Vždy Boh reaguje na to, ako sa modlíme, ako nám na veciach záleží. A to, vlastne ako nám na veciach záleží, vieme zhodnotiť tým, ako sa za ne modlíme a koľko. Čiže vždy, keď Boh chcel niekde ako rozhoreť viac svoj oheň, dať rozhoreť viac svoj oheň, tak vždy sa tam našli nejakí ľudia, ktorí sa modlili za veci. A nemuselo ich byť ani veľa, keď sa modlili správnym spôsobom a keď proste boli nasadení. Že Boh ako keby potreboval mať nejaké miestečko, kde to ako keby ukotví, kde hodí tú kotvu z neba a povie, že tadiaľ to teraz pôjde moje požehnanie takým mimoriadnejším spôsobom. To druhé sme hovorili, že je chvála, pretože Boh prebýva na chválach svojho ľudu a keď my sa zameriame na Boha a uctievame ho a chválime ho, prichádza proste ako keby k takému
väčšej hustote Božej prítomnosti, samozrejme ten termín nie je taký ako úplne presný, ale cítime, ako keby Božia prítomnosť naozaj tak hustla a vieme a máme mnoho svedectiev za tie roky, že mnoho ľudí bolo dotknutých na chválach. Aj keď tomu nerozumeli, aj keď prišli s takým pocitom, že je to tu príliš hlasné a trošku divné a príliš odvážne, ale predsa zažili, že Boh je pri nich. Tá tretia vec, o ktorej sme hovorili, je obeta. Samozrejme, Ježišova obeta je jediná a nenahraditeľná pre spásu, ale hovorili sme o tom, alebo vysvetlím to na tom Pavlovom výroku, kedy on hovorí, že na vlastnom tele doplňam to, čo chýba Kristovmu utrpeniu pre dobro jeho tela, ktorým je cirkev. Skúsim to tak akože jednoduchšie povedať, že Boh proste očakáva, že budeme bojovať za svojich bratov a sestry a za cirkev. Že spásu vydobil on a je zadarmo a nikto nemôže si zaslúžiť spásu ani ju zaslúžiť nikomu inému, že to je iba Ježišova obeta bez akejkoľvek výnimky. Ale Boh mnohokrát túži potom, aby sme priniesli nejakú obeť a doplnili niečo pre dobro ostatných. Pre možno vyriešenie nejakej situácie, pre záchranu rodiny, pre uzdravenie niekoho, pre zmenu mesta. A samozrejme aj pre nás. Hej? Ale v prvom rade je to venované zasa von. A vidíme, že medzi mnohými kresťanmi proste chýba táto túžba priniesť obetu. Nedávno som sa rozprával s jednou ženou a majú v spoločenstve manželský pár, ktorý si vychádza veľmi zle. A ona si povedala, že skúsi osloviť niekoľko ľudí, ktorí by si zobrali jeden deň do týždňa a proste postili sa. A že by si zobral pondelok a ďalší, že nejaké obdobie. A ona hovorila, že bola som šokovaná tým, ako sa proste kresťania postavili ako keby k takejto jednoduchej požiadavke. Ona nepovedala, že musí to byť pôst, kedy nebudeš jesť celý deň, alebo niečo také, alebo budeš mať čokoládový pôst, to znamená, že nie ješ nič iné, iba čokoládu celý deň, alebo podobné veci. Ona len proste povedala, že ten deň sa nejakým spôsobom postiť. A že nevedela nájsť 7 ľudí a to oslovila aj ľudí v stredku. A že ľudia hovorili, že vieš čo, že som nejaký unavený. A iný, že mám do svojich starostí, prosím ťa, teraz ma nezaťažuj a nájdi niekoho iného. A to neboli nezrelí ľudia. A ona nechcela od nich niečo veľmi svetoborné. A že niekedy sme aj my takíto. Že proste sa nám nechce už urobiť tú ďalšiu vec. A potom, čo má Pán Boh robiť? Čo má Pán Boh robiť? Biblia hovorí tak obrazne, že, alebo skúsme si to predstaviť tak obrazne, že diabol je ako taký žalobca, ktorý v podstate neustále hovorí Bohu, že ty ich chceš požehnať, ty ich máš rád a oni ťa radi nemajú a oni o to ani nestoja a nie sú ochotní preto nič urobiť. A žiaľ, veľakrát má pravdu. Veľakrát má pravdu. A ja teraz nehovorím, že všetko stojí na našej obeti a na tom, že čo ešte viac vymačkáme zo seba, a ja hovorím o postoji. Že Boh sa pozerá na náš postoj. Boh sa pozerá na náš postoj. Preto tak vychválil tú chudobnú vdovu. Ona hodila zanedbateľnú sumu. Úplne ako, že podľa mňa si skoro nikto ani nevšimol. A iní tam hádzali proste obrovské prachy. A Ježiš vyzdvihol ju. Lebo ukázal, aký mala postoj. Povedal, že ona bola ochotná dať všetko Bohu. Že tí ostatní dávali oveľa väčšie sumy. Ale dávali zo svojho nadbytku, dávali proste možno z nejakých iných motívov. A ona jediná dala proste, alebo nie jediná, ale dala všetko, aj keď to bolo maličko, ale dala všetko. Mala ten postoj. A Boh pozerá na náš postoj.
Veľakrát my robíme veci, pretože sa to musí, alebo že sa to má, alebo že iní sa na nás pozerajú a budem vyzerať ako blbec, keď to neurobím, alebo že budem vyzerať ako vlažný kresťan, čo nechcem vyzerať a tak ďalej, tak ďalej. Ale Boh pozerá na náš postoj. Ten je taký kľúčový. A dokonca vie, že veľakrát proste zlyháme. Ale ten postoj mu je tak vzácny. Biblia hovorí o kráľovi Dávidovi, že to bol muž podľa Božieho srdca. A viete, keby som vám vymenoval len zo pár vecí, ktoré urobil Dávid, aby ste si povedali, že ten by mal dosť veľké šťastie, keby len lízol očistec. Ale Boh hovorí o tom, že to je muž podľa jeho srdca. Nehovorí, že všetko robí podľa jeho srdca, ale videl Dávidov postoj. Videl to, ako sa Dávid proste chcel správať k Bohu, čo všetko bol ako keby ochotný urobiť. Ako zmýšľal vo svojom vnútri a čo bol ochotný priniesť. Aj videl tú horlivosť za Pána. A samozrejme videl aj tie hriechy. A proste viaceré veci musel urobiť tak, že Dávid dostal ale fest poza uši. Ale napriek tomu hovorí, že je to muž podľa jeho srdca. Lebo videl jeho postoj a videl, čo bol Dávid ochotný priniesť. Takže toto nám proste niekedy chýba. A deje sa to preto, lebo nemáme vášeň pre ňoho. Nemáme pre ňoho vášeň. Boh skrze anjela píše alebo číta list do Efezu. Cirkvi do Efezu. V knihe Zjavenia, myslím, že to 4. kapitola. Kde hovorí samé pozitívne veci na cirkev v Efeze. Vidím, čo si všetko vydržal, vidím, ako si trpel, vidím, aký si verný, ako si to všetko prestal. Proste, keby ste si vyčítali o sebe takéto veci, tak úplne tak akože narastiete, že si poviete, že áno, že stálo to za to, že proste Boh to vidí a teraz to bude gradovať. A on to graduje tak, že všetko vidím, aký si úžasný a potom, že ale mám proti tebe, že si proste stratil prvotnú lásku. Hej? Že je možné tak strašne veľa vecí urobiť pre Boha a pritom to dosť negovať tým, že stratíme lásku k nemu a vášeň k nemu. A vlastne vy, čo máte rodiny a žijete v manželstve, ste, predpokladám, zažili aj také situácie, že sa vytrátila láska a vášeň medzi vami. A pritom naďalej ste robili tie isté činnosti, ktoré boli treba, hej, že starali ste sa o deti a zarábali ste peniaze a pomáhali ste, rozdelili si práce. Že navonok to vyzeralo proste, že stále robíte tie isté prospešné činnosti. Stále pracujem preto, aby som uživil rodinu a ja stále pracujem preto, aby sa deti proste mali dobré a niečo dobre z nich vyrástlo a tak ďalej, tak ďalej. Ale viete porovnať to, keď tam tá láska je a tá vášeň tam je spoločná a keď tam nie je. Návonok to vyzerá všetko rovnako, ale vôbec to tak nie je. Vôbec to tak nie je. A preto Ježiš hovorí cirkvi do Efezu, že stratil si prvotnú lásku a ja to mám proti tebe. To nie je, že vieš, trošičku ma tak, akože trápi malinko, že už ma nemáš rád. Ale nevadí to, ty tak veľa pre mňa robíš, že OK, zabudni na to, to bola len taká poznámka počiarov. No nie, on mu hovorí veľmi akože tak prísne, že mám proti tebe. Že si stratil prvotnú lásku, že ju nemáš. Inými slovami to znamená, že Boh očakáva, že my budeme mať stále tú prvotnú lásku, že ho budeme stále milovať tak, ako na začiatku, keď sme sa obrátili.
že budeme mať stále vášeň pre ňo. A ono to vyzerá trošku ako sci-fi. Ale Boh hovorí, že to tak má byť. A viete, vášeň neviete až tak dobre zahrať. Hej, že to sa za chvíľu, to je za chvíľu cítiť, že či to je akože hraná vášeň, alebo či to je naozajstná vášeň, a či to je naozajstná vášeň pre ňoho, alebo len nejaká proste náhrada niečoho. A ja by som chcel, aby sme si to my uvedomili, že čo Boh ako keby chce od nás. A že keď to od nás chce a vyzerá to ako nemožné, musí existovať nejaké riešenie. Hej? Je podľa mňa v ľudských silách nemožné mať stále prvotnú vášeň k Bohu. Tak ako keď sme sa proste do Neho zamilovali, keď sme zažili Jeho lásku, keď sme zažili Jeho dotyk, keď sme zažili obrátenie alebo prebudenie viery, nazvieme to akokoľvek. A asi si pamätáte tie chvíle a situácie, že čo ste vtedy robili. Hej? Väčšine ľudí vtedy bolo úplne jedno, čo si o nich myslia ostatní. Neviem, či si na to spomínate vy, ale ja si spomínam tiež, že mi bolo úplne jedno, čo si zrazu myslia ostatní. A chodil som s takým tričkom kresťanským, to bolo jedno z prvých, to som niekde z Ameriky to doniesli a mal som také nápisy a moja mama bola z toho úplne zúfala, lebo proste ja som prišiel z Bratislavy, som tam chodil na týždňovky do práce a predstavte si, že na menšej dedine proste idete v lete, sám o sebe som dosť neprehliadnutelný, hej, v tom autobuse, hej, som bol ešte štíhly, ale proste máte takú obrovskú plachtu tričko na sebe, že Boh tak miloval svet a neviem čo všetko a proste nesiete si tú tašku a vojdete do autobusu na dedine. Všetci vás vidia, vy potom vystúpite na predposlednej zástavke, čiže všetci vás museli vidieť, prídete domov a mama proste v šoku, že čo teraz, že proste celá dedina trapas, len toto. Ale mne to bolo úplne jedno. A aj mnohým z nás, čo vidím, to bolo úplne jedno a rozprávali o Ježišovi kdekoľvek, akokoľvek, kedykoľvek. A potom, že teraz sa to až tak nehodí, že nedám si to tričko, alebo nebudem za trapného. A v podstate nikto by ani nechcel, aby som spomenul alebo spomenula Ježiša. To je bolo také, nehačte perly sviniam. A tak akože vieme si už potom nájsť strašne veľa výhovoriek. A to je len jeden zo znakov tej vášne. Iný sa prejavuje napríklad v modlitbe. Hej, pamätáte si, keď ste sa obrátili, ako ste sa modlili? Koľko času ste boli ochotní venovať Bohu? Že ste boli ochotní ukrojiť si zo spánku, či večer, alebo ráno. A keď bola nejaká modlitbová akcia, boli ste tam prví a odchádzali poslední. Teraz vyhlási sa nejaká 24, že poďme sa modliť celý deň, alebo čo. Je dosť kresťanov, nech sa modlia iní, alebo ja som tak unavený, ja sa pomodlím, keď prídem domov. To je akože taká výhovorka, to 99,9% nikto neurobí, len povie, že sa pomodlím, keď prídem domov. A tak ďalej, a tak ďalej. A to sa nedieje, pretože by sme boli zlí, alebo že by sme proste nechceli už Ježiša. Len sme stratili vášeň. Len sme stratili tú zamilovanosť. A Boh hovorí, že ju máme mať a že ju máme mať stále. A že on to očakáva. Tak ako manželka očakáva, že jej muž ju bude proste stále mať rád a bude stále do nej zalúbený, že? A my muži si hovoríme, jak to môže očakávať? Hej? A ty zase očakávaš, že tvoja manželka bude v tebe stále milá a stále ťa bude obdivovať a ono si hovorí, zbláznil sa? Alebo čože, akože, dobre, chvíľu, kedysi sa ako, to už dávno som z toho vytriezvela. Hej? Ale my by sme to tak chceli, keď to tak bolo a Boh to tiež tak chce. A musíme si urobiť nejaký malý návod na to. Božie slovo jasne hovorí o tom, že naša láska k Bohu prichádza vtedy, keď my spoznáme, ako nás Boh má rád a keď sa ním necháme dotknúť. Že to sú dve veci, to je hlava a srdce.
Musíme to poznať hlavou, že čo on pre nás urobil, musí nám to byť ako keby zjavené. Ja som od malička veriaci a xkrát som počul o tom, že Boh je láska, že sa to číta pravidelne a hovorí sa o tom a tak ďalej a tak ďalej. Ale vždy to išlo nejak okolo mňa. Nehovorím, že som to počul zasa každú nedeľu a že kňaz bol taký evangelizačne zameraný a že by bol hovoril, že proste tak ťa má Ježiš rád a všetko toto. Ale predpokladám, že za tých 19 rokov sa to obtrlo niekoľkokrát okolo mňa a nevšimol som si to. A potom, keď som mal 19, sa mi to tak prihodilo, že naozaj som, ako keby to bolo naraz, že som si uvedomil, že fakt, že to, ako trpel Ježiš a čo všetko urobil na kríži, že to bolo za mňa. A tá zväzť sa dotkla môjho srdca. A všetko sa zmenilo, že ja som, naozaj vtedy som získal lásku k Bohu. Ozajstnú lásku k Bohu. 19 rokov to trvalo. Hej? Že predtým som ju nemal. Bol som veriaci, ale som ju nemal. A zrazu som ju mal. A celý svet sa zmenil. Zrazu som bol iný. Tu je ako keby ten návod, to, čo chcem povedať, že my na to, aby sme naplnili Boží štandard a boli vášniví k nemu stále a milovali ho stále, potrebujeme neustále poznávať, ako nás ľúbi a potrebujeme, aby naše srdce minimálne z času na čas bolo dotknuté Božou láskou, Božou prítomnosťou. A jeden z veľmi dobrých kanálov na to sú spoločné chvály. Nehovorím vôbec, že jediným a vieme x svedectiev o tom, ako ľudia to zažili na adorácii, alebo na nejakej púti, alebo proste keď sa modlili doma, alebo keď odprosili, alebo na spovedi, alebo kdekoľvek. Ale jeden z takých dosť významných kanálov sú chvály. Keď sa proste Boží ľud zíde a vyvyšuje Boha, a pozera na ňo, tak Biblia dáva také zasľúbenie, že jednak kde sú dvaja alebo traja v jeho mene a dáva zasľúbenie aj v tom, že Boh si robí ako keby trón na chválach svojho ľudu a hovorí o tom, že keď proste my ho nebudeme oslavovať, tak ho budú proste kamene oslavovať. Čiže chvály sú jeden z tých bodov, o ktorých som rozprával a zároveň sú takou vynikajúcou príležitosťou, aby my sme mohli byť znova dotknutý, znova povzbudený, znova poznačený jeho láskou. A teraz sa budem chvíľočku modliť a chcel by som len tak, aby ste si spomenuli, ak máte túto skúsenosť s Bohom, aby ste si na ňu spomenuli a povedali si, že aké to bolo a že to chcete znova. A pre vás, ktorí nemáte túto skúsenosť a chceli by ste ju, tak proste sa len chvíľočku modliť, aby vám Boh osvietil teraz myseľ, a ukázal vám, čo všetko urobil pre vás, aby vám tak bolo ukázané a pochopené, že Ježiš zomrel na kríži za hriech každého jedného z vás, ale teraz to budeme robiť na takej osobnej rovine, že aby ti Boh ukázal, čo všetko urobil Ježiš na kríži preto, aby ty si mohol byť zachránený. Ako moc ťa ľúbi a do akej krajnosti išiel kvôli tebe. To je vec hlavy. A zároveň sa budeme modliť, aby sa to dotklo nášho srdca. Nie nášho, zase som použil zlý výraz, tvojho srdca. Hej, tvojho a môjho srdca. To je jedna z kľúčových vecí v našom živote, aby sme to mali vo svojom živote a aby sme to nestratili vo svojom živote. A skúsenosť nás, kresťanov, aj nás, ktorí sa snažíme byť, alebo nie sa snažíme byť, ale zažili sme takéto prebudenie viery a chceme sa dávať Bohu a chceme kráčať viac, tá skúsenosť je tiež taká, že to vieme stratiť. Takže by sme sa chvíľočku teraz modlili, vy si skúste spomenúť na to, ako to bolo prvýkrát a poprosiť Boha, aby to urobil znova pre vás. A vy, ktorí ste to proste ešte nezažili, tak aby Boh dal tú skúsenosť. A buďte takí otvorení na to, aby to vošlo do vášho života. A to je jedno, či budete pri tom niečo cítiť, alebo nebudete. Je to vec, ktorá presahuje naše emócie a niekedy aj zasiahne naše emócie. Ale je to úplne jedno. Ten výsledok je rovnaký, či to spracovávame aj emóciami, alebo nie. Ten výsledok je rovnaký, že niečo
sa stane a že Boh výrazným spôsobom vstúpi do nášho vnútra skrze svojho ducha. Takže vy vnímajte, predstavte si, aké to bolo, alebo poproste, aby to bolo prvýkrát a ja sa budem chvíľu modliť. Pane Ježišu Kriste, my chceme vyznať to, že Ty si náš záchranca a Ty si náš spasiteľ. Že Ty si urobil to, že si zostúpil na túto zem, že si sa počal v Panne Márii, že si sa narodil ako človek a že si tu žil medzi nami preto, aby si mohol zobrať náš údel a preto, aby si mohol ísť na kríž a v strašných bolestiach tam zomrieť, vyliať svoju krv, aby týmto vyliatím tvojej krvi a tvojou smrťou sme my mohli byť zachránení. Aby nám mohlo byť odpustené, aby my sme mohli vojsť do neba, aby my sme mohli zažiť odpustenie hriechov, aby my sme mohli zažiť novú milosť a aby sme mohli zažiť, že sme tvoji, aby sme mohli zažiť, že sme v duchovnej rodine, že sme otcové deti, že nie sme siroty a že máme všetko, čo potrebujeme, aby sme mohli byť s tebou. Ďakujeme za tvoju bolesť, za tvoju úzkosť, za tvoj krvavý pot, za tvoj výkrik, za tvoje žízním na kríži, za to, že si odpustil kajúcemu Lotrovi a pozval si ho, že ešte v ten deň môže byť v nebi. Za to, že si nezoskočil z kríža, aj keď ťa pokúšali, aby si to urobil, aby si tým dokázal, že si Boží syn, ale ty si tam zostal, odmietol si toto pokušenie a túto úľavu, zostal si tam až do krajnosti, lebo ťa tam nedržali klince, ale tvoja láska k nám, tvoja láska ku mne a ku každému jednému z nás, čo sme tu. Ďakujeme ti, že ti nesmierne záleží na srdci každého jedného z nás. A že každému z nás, čo sme tu, chceš povedať, môj si ty, moja si ty, vydobil som ťa veľmi draho a veľmi, veľmi, veľmi bolestivo a krvavo, aby som ťa mohol mať, aby si mohol byť môj, aby si mohla byť moja, aby som ťa mohol zobrať za ruku a viesť životom a priviesť ťa do neba. Som s tebou, lebo ťa ľúbim. Som s tebou, lebo som chcel, aby si sa narodila. Lebo som túžil potom, aby si ma mohol spoznať, aby si mohol uveriť a aby som ti mohol dať všetko, po čom túži tvoje vnútro. Prijatie, lásku, pocit dôležitosti a potreby. A aby som mohol teba zobrať a urobiť ťa nástrojom môjho požehnania pre iných. Drahý Ježišu, potrebujem počuť to tvoje milujem ťa, odpúšťam ti, si môj, si moja. A prosím, Pane, pre nás, ktorí sme na to zabudli, alebo sa nám to stratilo, je nám to veľmi ľúto, že sme dovolili, aby sa nám to stratilo, aby to ušlo, aby sme to zrazu nemali. A chceme to znova. Drahý Ježiš, chcem to znova. Chcem znova naplnenie tvojim duchom, naplnenie tvojou láskou. Chcem znova prvotnú lásku a chcem znova prvotnú vášeň, ktorá sa nedá zastaviť, keď prichádza, keď je v nás. Vášeň, ktorá je kreatívna, ktorá je plná sily, ktorá je plná moci. Ďakujeme, že nás ľúbiš. Amen. Takže vášeň je ten kľúč. A vášeň vychádza z toho, že vieme, ako nás ľúbi. A čo urobí pre nás. A touto vášňou chceme proste Bohu slúžiť. A
a byť aj pre ostatných. A touto vášňou potrebujeme chytiť tie veci, o ktorých som hovoril. Keď sa prihovárame, potrebujeme sa prihovárať s vášňou. Keď chválime Boha, tak ho potrebujeme chváliť s vášňou. Že je to proste niečo, čo má prúdiť z nášho vnútra. Má to byť prejav lásky a obrovského údivu a túžby. Keď prinášame obeť, tak ju máme prinášať s vášňou a s láskou a nie povedať si, no, keď už Pán Boh niekoho krížom navštevuje, no tak nech navštíví aj mňa. Aj to sa nepočíta. Počíta sa postoj. Postoj. Preto Dávid môže byť muž podľa Božieho srdca. Aj keď urobil možno, že viac hriechov, ako my všetci dohromady by sme tu dali. Ale je muž podľa Božieho srdca. S vášňou potrebujeme bojovať za jednotu. A nie si povedal, tak je to stretnutie spoločenstiev a keby tam naše spoločenstvo nebolo, je to také trošku trapné. Zas nás budú ohovárať a budú hovoriť, že my sme proti jednote a niekoho tam pošlime. To nie je vášeň. To sa nepočíta. Na to Boh tak pozerá, že to je fake. Hej. Že to je Adidas. Viete, hej, ten rozdiel medzi Adidas a Adidas. Alebo Abibas to ešte je. Proste to není ono. Z diaľky to vyzerá rovnako, ale keď prídeš bližšie, tak vidíš, že to je proste fake Miletička po bratislavsky. Hej, že tam máme taký trh, tam dostanete kúpiť všetko značkové, akurát, že to so značkou nemá nič spoločné väčšinou, teda, hej, keďže sa to nahráva, poviem väčšinou. S vášňou potrebujeme prichádzať k iným. To je evangelizácia. Som hovoril, že to nie je len o tom, že budeme na uliciach zvestovať, aj to robíme, a je to veľmi dôležité a veľmi fajn, ale evangelizácia je všetko, čím vyjdeš k druhému človeku a robíš most pre Krista. A keď to nerobíš s vášňou a s láskou, tak je to proste cítiť. Som raz tak sedel na káve s jedným priateľom a prišla čašnička a bolo vidno, že mala ťažký deň a tak, ale vlastne. A ten môj priateľ hovorí, že prosím vás, že ublížili sme vám dneska niečím? On že nie, prečo? No, vidíme, že ste nejaká taká proste, že máte zlý deň a taká odmerná, sme mysleli, že my sme vám niečo urobili, čo nie. On že nie, iba som unavená. A potom sa vrátila a už bola taká milá, hej? Že proste to vycítiš. To cítiš. Tak ako to cítia ľudia, ktorí sú v nemocnici, že ktorá sestrička sa stará o nich s láskou, aj keď možno nemá na nich čas, že má len tých pár sekúnd, a ktorá sa nestará s láskou. Hej. To proste cítiš, to vidíš, to vieš, keď tam chýba vášeň. A Boží ľudia mali vášeň pre Ježiša. To bolo niečo, čo proste z nich bolo cítiť, že to vášeň spôsobí to, že proste to tečí ako rieka, že sa pridajú ďalší a ďalší. Predstavte si Petra na Turíce, že by hovoril, viete, ostal som mikrofón, v podstate som ani nechcel, ale ostatní hovorili, že keď to tu ja mám na starosti, že mal by som niečo povedať, tak čo vám poviem? Ježiša sme mali radi, ale no, uverte v Neho. Uverte v Neho. Potrebovali by ste to, viete? Fakt by ste to potrebovali. Že vstal z mŕtvych. Bolo to také prekvapenie, ale v podstate vstal z mŕtvych. Navštívil nás a viete, dnes taká čudná vec sa stala, trochu trapošina, že normálne sedíme a nejaké ohnivé jazyky a sme si povedali, že to je nejaké divné a odišli sme odtiaľ, že... Tak, ale keď príjmete Ježiša, že je nejaká šanca, že by sa niečo s vašim životom mohlo stať. A vlastne to je ešte aj oveľa viac, ako som vám chcel pôvodne povedať. Majte pekný deň.
Jaká by bola odozva? Čo si ľudia povedať? Že to je magor nejaký proste, že to je proste blázon, ktorý odniekaľ vyšiel a proste ani nevie, že čo nám chce povedať. Ale Peter vyšiel a proste hovoril tak, alebo dokonca kričal tak, že ľuďom prebodla bolesť srdce. V Biblii je napísané to isté slovo, na to bolesť im prebodla srdce, ako keď sa hovorí o Ježišovi, že šiel ten kopijník a prebodol mu srdce. Že Peter hovoril tak, že to proste spôsobilo obrovskú duchovnú bolesť ľuďom, lebo si uvedomili, že oni sú tiež za to zodpovední a hovorili, čo máme robiť? Čo máme robiť? Povedz nám, čo máme robiť. Lebo hovoril s vášňou, s mocou ducha a s vášňou. A to je to, čo by som chcel, aby sme mali my. To je to, čo chcem, aby sme mali my. Lebo viete, Pán Boh musel aj Izraelčanom povedať v starom zákone, mne sa už bridia tie vaše obety. Ja už ich nechcem. Nechajte si ich. S kyslým ksichtom ich prinášate. Hej? Tvárite sa, že akože niečo robíte pre mňa a vaše srdce je úplne niekde inde. No kašlem vám ja na také obety, nechajte si ich, ja mám všetko na svete, čo chcem. Mne patria všetky bíky a všetky kozy a všetko, na čo mi ich sem budete prinášať. Mne patrí všetko obilie. Na čo mi to tu budete prinášať s kyslým ksichtom, keď vaše srdce je niekde inde. A toto sa môže stať, že Boh bude hovoriť nám. Viete, už mám dosť tých vašich príhovorov. Aj tak vyzerajú, takže... Už mám dosť tých vašich chvál, lebo prídete chváliť, ale vaše srdce je v Tesku. Hej, alebo niekde, kde je teraz momentálne akcia. Alebo vaše srdce je proste pri Black Friday, pretože budú veľké zľavy. Hej, alebo niečo pri... Neviem, čom môže byť naše srdce. Boh môže povedať, že síce sa postíš, alebo prinášaš nejakú obetu, ale tvoje srdce je niekde preč. Ja to nechcem, nerob to. Radšej sa choď poriadne natlačiť niekam do mekáča alebo kde a vec proste, že neprichádzaš ku mne proste s úprimným srdcom, ako by si tu mal hrať nejaké hry. Ten rozdiel v tom je vášeň a láska. A my ju potrebujeme mať, my ju chceme mať, my po nej túžime. A my ju môžeme dostať. A to je ten kľúč. To je ten rozdielový gól, hej? To je ten rozdielový hráč v tej celej hre, že či máme vášeň pre neho alebo nie. A keď máme vášeň pre neho, dokážeme robiť čokoľvek. Keď máme tú prvotnú lásku, dokážeme urobiť čokoľvek. Keď ju nemáme, tak si tak hovoríme, a toto asi nie je Božia vôľa, ani toto, chod z cesty pokušiteľa. V podstate nič, čo by sme mali urobiť, nie je Božia vôľa. Lebo nám chýba vášeň. Ale keď máme vášeň Božiu, tak Boh nás musí zastavovať, musí k nám hovoriť a hovoriť, vieš čo, toto už nerob, poď, lebo tuto ťa chcem. Že Boh musí byť oveľa aktívnejší k nám, lebo vidí, že my sme proste jak veľká voda. A to je ono. Pavol bol jak veľká voda. Neviem, či som vám to minule hovoril, ale vôbec ma to nezaujíma. Proste Pavol stál a chcel ísť proste do sveta. A tak proste si povedal, že idem, už som zabudol kam, proste, že niekam idem smerom do Ázie. A Boh mu hovorí, že nie, tam nechoď. A on si hovorí, kam, Bože, mám ísť, keď nie tuto, tak inde. Boh mu nič nepovedal, a Pavol proste skúsil niečo iné. A Boh mu povedal, ani tam nejdeš. A Pavol bol tak aktívny, podľa mňa, že Boh mu musel povedať vo sne, kedy spal a nebol taký aktívny. Hej? Že trošku sa mu ukludnilo telo, všetko, myšlienky a Boh mu hovorí vo sne a dal mu sen, že má ísť do Macedónska. V podstate do Grécka, hej. Lebo súčasné Macedónsko nie je to, čo sa spomína v Biblii. A Pavol ráno vstal a hovorí si, no konečne niekam môžem ísť. Hej. Cítite z toho tú vášeň? Alebo ráno vstal si, tak konečne sa nejak Pán vymačkol, že poobedujme, povečerajme
urobíme nejakú rozlúčkovú party a pomaličky sa vyberieme do Macedónska. Nie, na druhý deň proste už sa bral do Macedónska. Lebo to v ňom tak horelo, že Boh ho musel usmerňovať. A toto Boh bude robiť s nami. My veľakrát si hovoríme, že Bože, čo mám robiť? Najlepšie, aby si mi to povedal úplne presne, lebo nie som ochotný urobiť nejaký krok navyše. Tak môžeš čakať. Ale iné bolo, že Pavol proste z toho vážne vyšiel bežať a Boh rýchlo urobil niečo, aby ho dostal tých mantinov a hovoril k nemu. Lebo vedel, že keď k nemu neprehovorí, že Pavol v tej vášni proste, on nevie, kde sa zastaví. My potrebujeme takúto vášeň a Boh ju potrebuje vidieť na všetkom tom, o čom som rozprával. Príhovory, chvály, obeta, jednota, evangelizácia, zapojenie mladých, proste x veci. A takúto vášeň potrebujeme mať, tá nás potrebuje sprevádzať. A to nemá byť to, ako sa hovorí niekedy novoobrátencom alebo mladým, vy ste mladí, to vás prejde, to je taká pojašenosť. Vášeň pre Boha nemá nič spoločné s pojašenosťou, ktorá za chvíľu prejde a že trošku vytriezvieš. Práve naopak, alebo ti povedia, keď sa ti narodia deti, ty sklapneš. Hej. Našťastie to nehovoria kňazom, že Zdenko, lebo to by bolo dosť také nepríjemné. Ale nie je to tak, tá vášeň má byť všade. Len ju inak transformuješ, keď máš deti. Ale to neznamená, že vypnem. Vášeň pre Boha v nás musí horieť. Chceme, aby horela. A teraz niečo kratučko k vášmu mestu, aby som to stihol do 7. ukončiť bez všetkých ostatných vecí. Že akú vášeň máte možno pre toto mesto, alebo pre okolie, odkiaľ ste, alebo odkiaľ ste prišli. Čo viete o svojom meste? Čo viete o Žiline? Aby ste sa mohli za ňu modliť. Čo viete o jednotlivých miestach alebo častiach? Viete, že pod týmto farským kostolom bol, čo je teraz, bol ešte jeden starší, o ktorom sa hovorí, že možno, že bol z 12. storočia, možno, že z 11. Super, výborne, niekto to vie, hej? Jasné, to vieme. Alebo viete, že ako dlho tu stojí kostol, ktorý je v Závode, myslím, že v Závode je však kostol svätého Štefana. No. Alebo viete, že legenda hovorí, že v Žiline už bol v 9. storočí kostol. Že sa tak domnievajú, že možno, že by ho teoreticky mohli niekedy nájsť. Viete, že v Martine, že tu v tomto okolí, že bolo také jedno z duchovných centier. Je aj teraz? Nevieme. Viete, za čo sa tu treba modliť v tomto meste? Viete, čo trápi ľudí? Alebo čo je taká hlavná vec, ktorú potrebujeme vyriešiť v tomto meste? Viete, že tu bol okrem spoločenstva Nový Jeruzalém, ešte existovala štvrť Nový Jeruzalém, ktorá bola plná Židov a teraz tam nie je, myslím, skoro ani jeden Žid, lebo ich proste vyviezli. Lebo to je ako keď sa zamiluješ do dievčaťa, tak chceš o nej vedieť čo najviac. Keď sa zamiluješ do chlapca, tiež chceš o ňom vedieť čo najviac a chceš byť s ním. A my keď chceme proste robiť Božie veci, tak potrebujeme mať takú vášeň. Boh má vášeň pre tento kraj. Tak ako pre ostatné iné kraje. Nehovorím, že je to nejak mega výnimočné tu, ale on chce vidieť, že či my máme vášeň pre tento kraj. A nedávno som počul takú informáciu, bol som v kostole a bol oznam na konci, že proste oznam od predstaviteľov ruží modlitbových. Hľadáme proste ľudí, ktorí sa pridajú k našim členom, rozdelia si ulice celej farnosti, dosť veľkej, a budú sa proste tadiaľ prechádzať a budú sa modliť za tých ľudí, čo tam žijú, a budú sa modliť za túto štvrť. A si hovorím, super, že pred 2-3 rokmi sme začali hovoriť o strategických modlitbách, o modlitbách za mesto a tak ďalej. A proste Pán Boh to povie aj tým a svojím spôsobom hentým. A Boh bude na to reagovať, keď zareagujú ľudia. Keď sa neprihlási nikto, tak Boh sa aj tak prihlási k tomu. A podobne je to aj s našim mestom. Hej. Čo si myslíte, že čo je tu jedna z vecí, ktorá drží ako keby duchovne toto mesto? Modlili ste za to, premýšľali ste za to. Hej, že tu sa už dlho hýbu kresťania
Mňa napríklad napadli dve veci. Jedna z nich je taká, že z mnohých situácií, ktoré som videl, počul, poznal a aj z toho, čo som sa modlil, že ľudia v tomto meste si tak zvykli žiť sami pre seba. Hej, že ja mám toto a nechajte ma. A že to sa prenáša potom aj do rodinného života, alebo aj do života miestnej komunity, ale aj do stretiek. Aj do nášho duchovného života, že som zvyknutý žiť tak sám pre seba, že radšej si vyberiem to, čo je pre mňa. Správajú sa to tak ľudia? Vidíte to, nevidíte? Možno, že nie, možno, že sa mýlim. A to bola jedna z vecí, čo ako keby mi tak zasvietila. A druhá bola taká, že mám taký pocit, že ľudia v tomto kraji majú taký, chcem to tak presnejšie povedať, ale majú povedzme, že nereagujú na autority. Alebo autority pre nich až tak veľa neznamenajú. Ako možno v niektorých iných krajoch Slovenska. A že možno sa to týka aj toho duchovného rozmeru. Že proste duchovné autority, a či už kňazi, alebo nejakí pastori, alebo možno nejakí vedúci skupiniek, že majú oveľa ťažšiu úlohu ako v niektorých iných oblastiach. Lebo ľudia tu žijú sami pre seba, to je prvý moment, že už ťažké ako keby v tom dobrom slova zmysle sa im dostať na kobylku. A keď už ako keby sa im dostaneš na kobylku, tak nie si pre nich autorita. A si povedať, čo mi bude rozprávať, alebo tak nenapadne ho, znegujem. Tak to sú také nejaké dve veci, čo mňa napadli, keď som sa ja modlil za toto mesto. Skontrolujem si hodinky. Celkom som to zvládol. Mám pre vás cvičenie. Rozdelili by sme sa do skupiniek, toto vždy neznášam, hovoril som vám to aj minule. Proste keď niekto povie, že rozdelíme sa do skupiniek, mňa chytá panika a stisne mi žalúdok, nechcem tu byť už ani chvíľu. Ale nebudeme sa zdieľať ani nič osobné hovoriť, nebojte sa. A že by sme sa rozdelili do skupiniek, v ktorých by sme sa chvíľočku modlili. Prihovárali, urobíme ten prvý bod, a to sú príhovory, hej? Že číslo 1 sme si hovorili, že prihovárať sa. A jedna z vecí bola, čo sme si hovorili, aj jednota. Takže by ste sa dali po 3, po 4 teraz na chvíľočku, ani stoličky nemusíte prinašať, len sa otočte k sebe alebo niečo. A že by ste sa veľmi rýchlo dohodli, teda zažili určitú jednotu, za čo sa chcete prihovárať. Už to máme aj podfarbené, to je to také silnejšie. Za čo by ste sa chceli prihovárať? Vyberte si niečo pekné. A proste zažijeme dve veci naraz. Či sa vieme rýchlo dohodnúť na niečom a či sa vieme za to modliť. Dobre? Každá skupinka ten samotný. Jasné, každá skupinka si stanoví svoj samotný úmysel a bude sa chvíľu modliť. Dobre? A ja vám potom k tomu niečo poviem. Máme na to 6 minút. Dobre.